Vitajte, je tu ďalší vlog, dnes už v porade 3. No a dnes ako každý iný deň v tomto týždni ideme znovu do Jojky na stáž. Takže prvá vec je, že prečo tam chodím, je preto, že som vyhral zlatú klapku a je to jedno z ocenení. A to myslím, že to je všetko, čo by ste mali vedieť. OK? Poďme. Vonku je poriadne horúco, tak sa poďte schladiť s novinkami zo sveta showbiznisu. Vítajte v Top Star. Poďme na scénu, deti. Decka, poďte všetci ku mne. Rýchle, takto bolo. Odsudovali za to, že sa oženil s 16 rokov staršou ženou. A potom to Erika uzavri, dobre? Pevák sa mu totiž chce venovať na 100%. Alexandra Pavlovčinková, televízia Joj. Tak ako vidíte, ja dnes moderujem Top Star so špeciálnymi hostiami, takto naživo sú to decká, ktoré sú víťazi ankety Zlatá klapka, budúci režiséri, moderátori. Napríklad Roňa práve získala titul najlepšia moderátorka. Tak Roni, poď, skús moje zahlásenie na miesto mňa. Už o chvíľu vám môj kolega z televízie dokáže, že aj manželia môžu spolupracovať bez újmy na ich vzťahu. O chvíľu sme späť. Super, díky. Dnes sme už opäť skončili, práve idem znovu na trolejbusovú zastávku, tak ako ráno. Fú, no veľa záberov dnes nemám, ale čo bolo dnes také zaujímavé, dostali sme sa do živého vysielania, myslím, že to bola Top Star. Ináč bolo všetko úplne rovnaké ako každý iný deň.